večer. Dobrý večer. Prvá dáma, prvá dáma. Áno, je to tá dáma. My sa poznáme. Je to gentleman. My sa poznáme. Ja vás znám. Videli? Kazajka, hovorí ti niečo? Volám sa Dušan Capa, mám 41 rokov. Som z Topolčia a som kúzelník. Za ten rok sa zmenilo mnoho vecí. Jednak účinkujem v nejakých televíznych seriáloch, ale ako v malých postavách. Mám kopu akcií, ale robí to ten talent. Robí to, že ľudia ma spoznajú, je to tak, jak je, a za to som aj tento rok opäť prišiel. Tento rok chcem dať tlak skôr na tú zábavnejšiu časť, než na tú kúzelnickú časť. Takže keď spojíme kúzlenie a zábavu, tak bude talent 2019. Co nás čeká dneska? No však nechajte sa prechopiť, však to už budete za chvíľu. No však tak hej. No tak hej. Choď a prekvapte nás. Dobre, bavte sa. Čau. Tak veľa šťastia. Ďakujem. Držíme palce. Tak, koho poď tam máme? Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Pre tých, ktorí ma nepoznajú, volám sa Dušan Capa. Známe, pane Capa. Známe, to jsem rád, že vás vidím. Já tiež. Minule jste mi slepil v oči, tak jsem vás tak neviděl. To už jsou dva roky, to už jsou dva roky. Dva roky, aha, vidíte. Minulý rok to byl únik zo zauzlované kazajky. Ano, ano, ano. Takže to bylo o tri levely vyššie než to predtým. Jako nadludský výkon, ale však jsem se z toho dostal. Ste no dobré, a s čím jste přišli, za kým žánrom dnes? Kuzliť. Zase? Pane Capa, já vám letos, ještě než začnete, už bych chtěl poděkovat vůbec, že jste... Za maličko! Já vám moc děkuju, že jste vážil tu cestu a uvidíme, jakou katastrofou to skončí letos. Chcete být součástí té katastrofy? Já? Ano! No tak pojďte za mnou! Neboj! Jaku. Hele, my jsme na sebe s panem Capou už zvyklí, teď mi tu káru tý zábavy tahnem už nějaký ten rok, že jo? Jakub, nic sa vám neboj, pri mne sa ti nič dobre stať nemôže. Dobrý večer. Dobrý večer, tak co mě čeká letos, pane Capa? Přeřezávání pilou nebo něco takového? To takový... už tu bolo. To už tady bylo. Oko už ste mali zalepené. Oko, ano. Tak zavoláme kulisákov, nech na to donesú a môžeme ísť na to. Dobře, dobře, bude to s hudbou nebo bez hudby? Bez hudby. Bez hudby, jasné, no, na co hudba, jasný. Na čo hudba, tak to myslím, bo, že... Rečový prejav si pomôže. A, už tam to nesú, už nám to nesú. Jakub, ako ťa môžem Jakub poprosiť? Jakub sa na to zase dal. Toto je kreslo pre hostia. Sadkaj si tuto u nás. Ja som sa mňal dopredu zeptat, co budete dělat. Wow, vieš čo, to je len taký... Poznáš tento stroj? Moja polovička si tu požičiava odo mňa. Ona na tom vyrába niekedy nedelnú dobré, polievku. Je dobré, že sme to minulý rok popletli celý. Oh. Takhle, já vím, že ne všechno vám vyšlo, ale já vás prosím, aby vám tohle vyšlo. To si nevšímajte, toto je krásná farba červená, hej, to... Pane Capa, nevadilo by vám, kdybych tam dal levačku? Levačku? Vy ste... Ne, já jsem si nechal udělat takový tetování, který nevyšlo, takže bych se toho zbavil, víte? Ale já se chcem spýtat, ta pravá ruka je pre vás důležitější, a než ta lava? No, jako trošku, super, jo, to jsem rád, protože toto kuzlo, keby náhodou nevyšlo, tak v té chvíli se stáváte lavakom. Ano, ta úvaha je zcela logická. No, tak ano. Pojďme na to. Jakub, já vás požiadam o ruku. No, som vyjadril. Ja vás poprosím, dajte ruku tuto do toho otvoru. No ja budu za chvíličku svobodnej, to ste mohli říct s tou rukou, to je v pohode. No ja viem, ale na Slovensku to ešte nejde. Na Slovensku to ešte nejde, tie registrované partnerstva. Jasné, výborne. No a ideme na to, tak no. Princíp je jednoduchý. Ja to len tuto dám hore ten sajkačík a Ježiš. Na tri... Počkejte, ne, moment. Vy sa bojíte, vy sa bojíte. Nie, vy sa bojíte, počkajte, ja to vidím na vás. Ja si ho trošku zhypnotizujem. Dostaneme sa do takého hypnotického tranzu. Jakub, pozerajte sa mi do očí. Jakub, tuto do očí, hej. Nie, hypnošovanie na tejto televízii nefunguje, takže nevadí. Pane Capa, máte nejaký kamarády, nebo ste takovej samotář spíš? No však s vami, však my dvaja, nedobrá dvojka. Ideme na to, takže na tri. Musí to být rychle, nemůžeš to dělat. Jasné, bude to rychle, bezbolesné. Raz, dva, nie, viete čo? Ja sa na to nemôžem pozerať. Neviem ako vy. Kto sa nechce pozerať, zavrite si oči, ja si dám to kľúče lenku, hej. Aby som na to nevidel. Jakub, máte tam ešte ruku? Áno, mám tam. Ja to idem teraz tak po slepačku spraviť. Toto nemá veľa, tento adrenalín. Pomalu, aby to nebylo rýchle, pomalu. Wow.
Jakub, viete čo, spravíme takúto druhú vec. Ja mám takú čelenku aj pre vás. Aby ste sa na to nemuseli dívať. Vy vidíte niečo? Ne, pane Cápa, stejne ako pred dvoma rokama nevidím nič. Výborne. Poznáte reláciu Inkognito, jasné? Cože? Reláciu Inkognito, ktorá ano, beží... Áno, poznám, ale ja už som vás poznal po hlase, pane Cápa. Po hlase, výborne. Tak aj teraz poznáte, že naozaj ideme teda fakt už na to. Jakub, môžeme? Na tri. Chceš niečo skázať? Ale však... Dva. Ježiš! Jakub, ešte sa na to nepozerajte. Ja vám niečo dám do ruky, hej? Do tej druhej, jasné. Ja vám dám už dole aj tú čelenku. No. Strašná hovadina. Jakub, keď to išlo od seba, tak to musí byť logicky aj spolu, nie? Spravme taký... Poznáte kuzenské zaklinadlo, že čar! Myslíte čary, Marif? Áno, a fúknete do toho, jasne. My to musíme spraviť kvôli Jarovi. Jasne. Jasne, kvôli ničom. Počkejte, pane Cápa, ja bych sa ešte tak... Víte, budú to nejak od cizího, víte? No, to potom. Dáme ešte chviličku. Dáme ešte chviličku. Chvíľku dejme Jakubovi. To už stačilo, je. Môžeme, než vykrváci. Dobre, poďte. Dáme to dokopy, jasne. Poďte čary, Marif, a fúknite. Áno. Jaro bude spokojný, jasné. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne, všetko dobre. Co ste si pripravil na příští rok, jestli môžete prozradiť, aby sme nalákali diváky? Jakub, ja musím ale povedať, že ja by som rád prišiel, len moja partnerka povedala, že keď už sem prídem na budúce, že sa so mňou rozíde. Potom budeme spolu, hej? Hodně štěstí. Se mnou to doma není jednoduchý, pane Cápa. Jako musím říct, že ty vaše vizuální efekty rok od roku nabírají na kvalitě. Snažil jsem se. Tu gilotinku jste si vyrábali sám? Ne. Já, zaplať pán Boh. Však vidíš, že má ruku. Pane Cápa, jako vždycky za mě ano. Co jiného? Ano. Hovorím ano. Děkuji. U mě to nie. To se dalo čekat. Málo kdo má vkus, že? A to jsme se snažili aj čary Marifu povedať. No. A teď to je na mě? No ano, no, ano. Co říkáte vy? Stěv. Já říkám ano! Děkuji. Třikrát ano, postupujete, pane Cápa. Děkuji, dovidíme, majte se. Postupujete do roku 2020. Mě to bavilo. Mě to baví taky a blbosti. Krát ano, postupujeme. Super. Ale od koho nie? Od Slavika. Že by áno. Ja som s tým myslel. Ty pôjdeš predpovedať budúcnosť, jasnovidka. Áno. Dobre, môžeme ísť domov. OK. Majte sa.